Je neuveriteľné, že niekto ti tvrdí, že ťa miluje a pritom ti opakovane dokáže robiť veci, ktoré ničia tvoju dôveru a ktoré ti ubližujú. Možno si všimla, že sleduje iné ženy na sociálnych sieťach, píše si s nimi, alebo už ťa v minulosti niekoľkokrát podviedol. Možno ti tvrdí, že to bola len chyba, že už to nikdy neurobí, že si jediná, na ktorej mu skutočne záleží. Ale za každým, keď chytí do ruky telefón, v tebe to zbudí pochybnosti. Vynárajú sa ti v mysli myšlienky. Čo ak to urobí znova? Môžem mu veriť? Snaží sa presvedčiť, že to je len tvoja nedôvera, ale hlboko vo vnútri vieš, že niečo nie je v poriadku. Polož si preto tieto dve otázky. Skutočne chceš takýto vzťah, kde vždy pochybuješ, či si pre neho dostatočná a či niekde tam nehľadá niečo lepšie? Druhá, čo je naozaj za tým, že si priťahuješ mužov, pri ktorých necítiš istotu a bezpečie? Ak si pripravená začať meniť to, čo zažívaš vo vzťahoch, som tu pre teba.